Čau, prosím ťa, hľadám byt v Bystrici. Aký byt? To je jedno, potrebujem niekde bývať. Však ale dvojku, trojku, sasovú, fončordu. Priatelia, takto to nefunguje. Za posledných pár dní registrujem zvýšený dopyt na trojizbové byty. Ale bez ohľadu na to, čo hľadáte, veľmi rád by som vám všetkým pomohol nájsť vašu vysnívanú nehnuteľnosť. Ale aby som odviedol kvalitnú prácu a efektívnu prácu, potrebujem sa s vami stretnúť. Potrebujem zistiť presne, čo hľadáte. Aké sú vaše kritéria, aký je váš časový harmonogram, aké je vaše financovanie a tak ďalej. Lebo sa naozaj stáva to, že na obhliadkach zistíme, že ľudia ani nehľadajú to, na čo sa prišli pozrieť. Reálne som predal klientke dvojizbový byt, ktorá sa prišla pozrieť na tento domček. Reálne som predal klientovi pozemok, s ktorým sme hľadali trojizbový byt. Reálne som predal trojizbový byt klientovi, čo hľadal dvojizbový byt. Potrebujem sa s vami stretnúť, aby sme kvalitne a efektívne našli vaše bývanie, aby sme predali vaše bývanie terajšie a mohli sa posunúť ďalej. Preto prosím, ozvite sa mi a stretneme sa.